Johoj, idem tam! Takže čaute, ja som Sinča a dnes sme na Žilina Oko Trails a konajú sa tu majstrovstvá Slovenska v endure a z môjho pohľadu dneska to bol jeden z najťažších pretekov na Slovensku vôbec a trošku na to ešte zhoršili vlastne podmienky, keďže nám hneď od začiatku od rána začalo pršať. Takže sme vyštartovali do úplne iných podmienok ako za tréningu, pretože v tréningu sme mali totálne sucho, za kočárom sa prášilo, dneska sa s kočárom šmíkalo. A vlastne išlo sa mi celkom dobre, mala som iba na jednotke pád a potom som vlastne tak prehodnotila, že pôjdem skôr takú pohodu, že aby som ostala na bicykli a aby som zbytočne nerobila chyby alebo nejaké pády nedošli zranenia, pretože ma ešte čaká nejaká robota na svetových pohároch, takže som to brala tak s ľahkosťou, aj keď to bolo riadne náročné a ostatné trate sa mi išli celku v pohode, niektoré šmíkali viac, niektoré menej a prišla som do cieľa, som na prvom mieste, obhajala som rukav z minulého roka, za čo som strašne rada a budem zase reprezentovať s týmto rukavom Slovensko a som za to strašne vďačná a chcem poďakovať organizátorom, že spravili takýto super pretek a máme už krásne počasie po preteku ako vždycky, takže čekujú ostatné veci. Šlo sa mi veľmi zaujímavo, na 5-kereske som 4-krát padol, ale tam hrozné veľa jazdcov urobilo chyby. Ja som si tam lahol, ale boli to také rozpačité jazdy, žiadna čistota a preto nechápem, jak som mohol vyhrať a som veľmi šťastný, že som vyhral. A proste vyhral som majstra Slovenska, čo som veľmi rád, ale jazdy boli také, no ako som povedal, veľmi rozpačité. Takže máme po nedeľnom závode tuto v Žiline na majstrovstvá Slovenska, ktoré sa mi podarilo vyhrať, za čo som mega rád. Ráno nás poriadne prekvapila búrka a poriadne to skomplikovalo celý priebeh tohto preteku. Ešte som to išiel na suchých plášťoch, takže mal som to hodne zaujímavé a zvládol som to s jedným crashom a ostatné jazdy som šiel mega opatrne, skôr som chcel zísť, lebo vedel som, že múdra jazda tu asi bude profitovať viac ako plný vabank a bolo to celkom fajn, pretek bol riadne dlhý, aj čo sa týka RS-iek, aj čo sa týka transferov. Našľapali sme tuším nejakých 1400 výškových, potom nám zapršalo znovu, aby toho nebolo málo a tak, no bolo to zaujímavé, bolo to divoké, ale som mega rád, že som stielý, živý, zdravý a titul to je už čerešňa na torte.